tejto chvíli mám teda zaúčtované, čo potrebujem a krížikom vychádzam na základnú obrazovku. Vraciam sa späť do dokladov, ktoré mám zaúčtovať. A keďže som mám zvládnuté zaúčtovanie prvej faktúry, pozerám sa na faktúru ďalšiu, ktorá sa mi objavuje v rukách. Ide opäť o došlú faktúru, tento raz od spoločnosti Cross, ktorá preukazuje, že som si obstarávala program Omega. Účtovný program na vedenie podvojného účtovníctva. Čiže kým v prvom prípade som mala v rukách došlú faktúru a obstarávala si dlhodobý hmotný majetok, teraz mám v rukách faktúru a obstarávam si dlhodobý nehmotný majetok, čiže software. Opäť, skôr než začnem účtovanie, preverím, či doklad, ktorý mám pred sebou, je účtovný doklad, takže hľadám slovné a číselné označenie faktúry, definíciu odberateľa a dodávateľa, ktorú nachádzam vľavo hore. Zároveň vidím zadefinovaný účtovný prípad spolu s hodnotou, ktorá je vyfaktúrovaná, rozdelená na základ dane a DPH, ktorý budem vlastne brať v úvahu, lebo som platiteľ DPH. A na faktúre mám aj dátumy, dátum vyhotovenia, dátum dodania, ktoré potrebujem mať pre preukázanie účtovného dokladu. Všetko, čo je podstatnou náležitosťou, obsahuje tento doklad, takže je to účtovný doklad, s ktorým môžem ďalej pracovať. Keďže ide o došlú faktúru, opäť si zadefinujme, v ktorých knihách budeme túto faktúru účtovať. Platí, že účtujeme vždy v denníku a v hlavnej knihe. Ide o došlú faktúru, ktorou si obstarávam dlhodobý majetok, takže opäť inventárna karta k tomuto dlhodobému majetku. Som platiteľ DPH, takže DPH pri nákupe a vzniká mi záväzok zaplatiť, takže kniha záväzkov. My už vieme, že použitím evidencie účtovných dokladov mi program automaticky zaúčtuje v denníku, v hlavnej knihe, v knihe DPH a knihe záväzkov, takže doúčtovať budem musieť opäť inventárnu kartu v knihe dlhodobého majetku. Poďme sa pozrieť do hlavnej knihy. Keďže mám pred sebou došlú faktúru za nákup softvéru, vzniká mi záväzok zaplatiť peňažné prostriedky, ktoré účtujem na účte 321 na strane DAL dodávateľovi. Rastie mi záväzok zaplatiť. A obstarávam si dlhodobý nehmotný majetok, ktorý budem účtovať s obstarávacou cenou na účte 0,41 na strane Má dať. A zároveň vyúčtovávam DPH pri nákupe na účte 343 na strane Má dať. Poďme si to zaúčtovať aj do samotného programu. Vraciam sa teda do programu Omega. Keďže mám pred sebou faktúru, ktorú potrebujem evidovať, tak vyberám možnosť evidencia účtovné doklady. Program mi otvorí zatiaľ zadané doklady, ktoré mám vyfiltrované ako interné doklady, ale ja idem zadávať došlé faktúry, čiže vyberám si z typu dokladu došlé faktúry. Cez poličko Pridaj vľavo hore budem pridávať opäť nový doklad s rozpisom DPH. Ak si chcem zapnúť pomocníka, urobím to veľmi jednoducho cez Enter. Zapisujem číslo dokladu faktúry, ktorú mám pred sebou. To číslo faktúry vidíte pekne vpravo hore, čiže toto je to číslo, ktoré budem zadávať do polička číslo dokladu kontrolného výkazu DPH, čiže 111 62 8203, Enter. Zároveň potvrdzujem externé číslo, ktoré častokrát býva aj variabilným symbolom pre dôvod vlastne spárovania týchto platieb. V tomto prípade si nechám to číslo faktúry ako variabilný symbol a pokračujem ďalej cez políčko Enter, kde si zadávam partnera. Mojím partnerom podľa faktúry je spoločnosť Cross. Túto spoločnosť Cross už v číselníku partnerov zadanú mám, takže si už ju len vyberám. A do textu zapisujem nákup softvéru. Nákup
softvéru. Môžem doplniť omega. Enter. Hľadám teda dátumy na faktúre, v tomto prípade je to dátum vyhotovenia, dátum prijatia 10.1. Splatnosť faktúry je 14 denná, čiže 24. januára. Takže zapisujem dátum vyhotovenia 10.1.2025, Enter. Dátum prijatia, keďže nie je presne uvedený na faktúre, budem považovať za dátum vyhotovenia. A dátum splatnosti je 14-denný, takže doplním 24. januára 2025 a dátum dodania 10. januára 2025. Cez Enter sa posúvam ďalej práve do časti suma spolu, ktorá sa rozklikáva v takejto forme rozpisu a na faktúre hľadám hodnotu. V tomto prípade je to fakturovaná čiastka, ktorá podlieha sadzbe dane 23%. No a doplňam základ dane a odkontrolujem DPH a celkovú fakturovanú čiastku. Takže poďme na to. Do riadku s 23% sadzbou dane doplním základ dane 2653,50, Enter. Samotné DPH 610,31 eur a celková fakturovaná čiastka 3263,81 eur. Cez poličko OK odsúhlasujem. Mám teda celkovú fakturovanú čiastku v sume spolu a cez Enter sa posúvam do účtovnej časti. Keďže som si zapla pomocníka, tak práve v tejto účtovnej časti mám predpripravený prvý riadok, kde mi program odporúča zaúčtovať celkovú fakturovanú čiastku ako záväzok voči dodávateľovi na účte 321 na strane DAL, čo je v poriadku, takže cez Enter odsúhlasím analytickú časť 000. Program ma posunie do druhého riadku účtovania, kde by som mala zaúčtovať základ dane. My vieme, že tento základ dane predstavuje obstarávaciu cenu dlhodobého nehmotného majetku, takže účtujem na účte 0,41 na strane Má dať. Enter. A zároveň do tretieho riadku mi program ponúkne zaúčtovať DPH. DPH pri nákupe na stranu Má dať vo výške 610,31 eur. Takéto účtovanie je v poriadku, vieme si ho odkontrolovať v tabuľke, ktorá sa objavuje v dolnej časti účtovnej a odsúhlasujem cez poličko OK. Program sa ma ešte spýta, či chcem doklad účtovať do obdobia január. Áno. Objaví sa mi druhý riadok v evidencie došlých faktúr, ktorý svieti na zeleno, znamená, že sme dodržali podvojnosť účtovania, svieti s štvorčekom modrým, vstupuje do výpočtu DPH a keďže svieti na červeno partner, znamená, že táto faktúra nie je uhradená, je potrebné ju ešte uhradiť. Už z prvej faktúry teda viem, že došlo v tomto prípade k zaúčtovaniu tejto došlej faktúry aj v denníku, aj v hlavnej knihe, aj v knihe DPH, aj v knihe záväzkov, ale nedošlo k vytvoreniu inventárnej karty. Takže v tejto chvíli krížikom vychádzam z evidencie účtovných dokladov do evidencie dlhodobého majetku, kde si budem vytvárať druhú kartu v poradí pre inventárnu kartu, čiže cez poličko pridaj vľavo dole. V tomto prípade budem vytvárať inventárnu kartu pre software Omega. Pre software Omega. No a ak budem vlastne vytvárať kartu pre software Omega, tak na strane 89 tu máme aj tabuľku, na základe ktorej by sme vedeli ďalej pokračovať vo vypisovaní v programe Omega. A tu si musíme uvedomiť, že ide o dlhodobý nehmotný majetok, takže účet, na ktorom budeme účtovať, je pod číslom 013, tam sa účtujú softvery. A dlhodobý nehmotný majetok sa vlastne odpisuje podľa účtovných odpisov, takže nebudem hľadať žiadnu odpisovú skupinu, položku ani KP, pretože každá firma sa musí rozhodnúť, ako bude vyzerať ten odpisový plán. S tým, že obstarávacia cena tohto programu je vo výške
2653 eur a 50 centov. 2653 eur a 50 centov. Dátum obstarania vidím na faktúre 10.1., ale pozor, nie je to konečná suma obstarávacia, pretože ak sa pozriem na stranu 88, vidím pred sebou blok z registračnej pokladnice, ktorý hovorí o tom, že sme si zavolali odborníka na inštaláciu tohto programu Omega, takže máme aj náklady súvisiace s obstaraním. V tomto prípade to bude s obstaraním 15. januára vo výške 100 eur. Takže ak budem zaradzovať tento majetok, tak ho budem zaradzovať v obstarávacej cene vrátane nákladov súvisiacich s obstaraním, čiže v sume 2753 eur a 50 centov. A odpisy k tomuto nehmotnému majetku si budem definovať ako lineárne odpisy vo výške 25%. Takže poďme späť do programu Omega. Vidíme teda, že účet, ktorý budem používať na zachytenie softveru je 013 a tým pádom, že ide o nehmotný majetok, nehľadám odpisovú skupinu, nehľadám položku, nehľadám KPčko v pravej časti, ale budem zachytávať obstaranie tohto dlhodobého nehmotného majetku vľavo dole. Obstaranie majetku je kúpou, čo je v poriadku. Dátum obstarania je 10. januára 2025. Obstarávacia suma je v tomto prípade vo výške 2653 eur a 50 centov a doklad na základe došlo k takémuto obstaraniu si viem opäť vyhľadať cez lupu. Program ma teda hodí do evidencie účtovných dokladov, kde si vyberám práve faktúru od Crossu. Cez Enter alebo vybrať vľavo hore presúvam túto informáciu na inventárnu kartu a cez políčko OK odsúhlasujem. Tým pádom, že mám zadané obstaranie dlhodobého majetku, tak sa ma program pýta, či chcem automaticky majetok aj zaradiť do používania. Pozor, v tejto chvíli klikám na možnosť nie, lebo viem, že faktúra nie je konečnou obstarávacou cenou. Vo faktúre nie je teda daná konečná obstarávacia cena, ale že mám ešte náklady súvisiace s obstaraním, ktoré budem musieť zapísať na túto inventárnu kartu, takže nechcem ešte majetok zaradiť do používania a klikám na možnosť nie. V tejto chvíli mám všetky dokumenty alebo všetky informácie, ktoré viem doplniť zadané, takže cez políčko OK odsúhlasujem.